malo to fakt rýchly spát. Medzi dvermi ťa vidím stáť. Hľadám niečo, čo nás môže ešte snáď zachrániť. Slzy v očiach a bledá tvár. Ešte včera sme boli pár. 6 rokov je 6 rokov, neviem ich len tak spáliť. Čítam tvoju správu 1000-krát. A čo sa s nami stalo, sa pýtam. Včera si mi vravel, mám ťa rád. A dnes píše, že to nemá význam. Čím viac čítam, tým viac som zmetená. Čím ďalej v tebe stratená. Povedz mi, čo to znamená, keď to píše. Čítam a už nedá